Úžasný prejav tímovej súdržnosti hymnu si tam prišiel vypočuť a s chlapcami si užiť na modrú čiaru kompletný realizačný tím, aj tréneri, aj Samo Petráš, masér Mišo Malina, aj kondičný tréner Roman Švankler a ďalší. Jednoducho, takto sa tvorí partia, ktorá je schopná vyťaziť v náročných zápasoch play-off. Krásny pozdrav domov na Slovensko, určite sa už neviete a nevieme sa ani my dočkať prvých reakcií. Našich hráčov z mixzóny ešte musia absolvovať povinné podávanie rúk s Kanaďanmi, aj zo pár debát veľmi dobrých známych z klubov NHL. Čau. Tu išli tie priateľstvá bokom, pretože tu hrá každý za svoju krajinu, za svoju vlast a v tomto